Vážení priatelia, je pre mňa veľkým problémom sa vám prihovoriť takto audiovizuálnou cestou, elektronickou. Hej. Lebo som zvyknutý na ľudské teplo, ktoré stála z vašich tiel a z koncertných sál. Ale keďže iná cesta není, aj táto cesta je lepšia ako žiadna cesta. Pokúsim sa vás touto cestou dnes upriamiť na cestu, a problém, ktorý ma sužuje už dlho. A síce šťastná budúcnosť miery bez vojen. A to je možné iba s vedúcim postavením strany HZS, NN, SAVA, HSA. Hnutie za slobodu a nezávislosť na Slovensku a v Afrike, hlavne v Strednej Afrike, ktoré musíme vybojovať. Každý musíme obetovať trocha svojho šťastia, pohodlia, chleba a tak ďalej. Aby sme my sa mali lepšie v Afrike, musíte hlavne v Strednej Afrike a na Slovensku, hlavne v východnom Slovensku, zbrane sú vybavené. Sú. Náboje sú. Nábor sa uskutoční, sa včas dozviete kedy. A aby som sa vrátil späť k našej spoločnej ceste. Cesta vedie okolo hlbokej strže, kde si budete musieť nazrieť na dno svojich síl. A ja vám budem cez satelit držať prsty. Ďalšie pokyny ohľadne našeho boja sa dozviete včas. Zatiaľ sa stotožnite so slovami môjho priateľa Tracyho Chapmana. Don't give up. Alebo tak dajak, čo v doslovnom preklade znamená, aby zbrane stichli. Váš oddaný svätý Štefan, ktorý tiež už není medzi nami, neviem za čo bojoval, ale nezomrel nadarmo. Lebo sme sa tu dnes všetci zišli, aby sme si pripomenuli jeho pamiatku. A takže ja viem, že vy máte toto, jak sa to povie? Chrama. Srdce na správnom mieste. Určite sa tešíte na Štefana 2008 a ja s vami. Ziggy Jabu. Ziggy.